Tak zdravím vás, priatelia. Po dlhšom čase tu mám nejaké videjko. Zohnal som taký produkt, ktorý mňa osobne veľmi zaujal. No a o čo sa jedná? Je to takáto nejaká sranda. Je to také zariadenie viac v jednom. Základ celého zariadenia je baterka, prípadne powerbanka. Powerbanku pripájate k ostatným zariadeniam, ktoré sú súčasťou balenia. Čo sa tam všetko nachádza? Je tam vysávač, je tam malý kompresor na fúkanie pneumatík, prípadne nejakých lôpt alebo nafúkovačiek. A potom je tu ešte prenosná vapka alebo prenosný tlakový čistič s tým, že vlastne ten tlakový čistič má samonasávanie. Príde vám k nemu nejaká takáto hadica, ktorú vlastne vy môžete ponoriť do hociakého kýbla, nádobky s vodou, prípadne niekde do potoka. A tým pádom vy nepotrebujete mať prísun nejakej vody z kohútika, ale viete fungovať ako keby nezávislo na zdroju vody. No a prečo to mňa v podstate tak veľmi zaujalo, alebo prečo ja som si vlastne obľúbil tento produkt? Je to z toho dôvodu, že v podstate je to taká vec, čo máte vhodenú niekde v aute v kufríku. Ani o nej neviete, pokiaľ ju teda nebudete potrebovať. A mňa osobne najviac na tom zaujala tá vapka, alebo ten tlakový čistič. Keď chodím sa bicyklovať a prídem z bicyklovania, tak to všetci poznáte, stačí jedna mláka, prípadne dáke blato a bicykel je v podstate celý zaserkaný hneď. No a za každým chodím kľudne aj každý deň na bicykel so psom a po každom dni jednoducho vyťahovať veľkú vapku, prípadne naťahovať nejaký kábel od záhradnej hadice a umývať to, jednoducho toto ma prestalo rýchlo baviť. Končilo to tak, že vlastne bicykel som neumýval a nehával som ho taký zašpinený, čo určite nie je dobré, čo sa týka nejakých ložisiek a nejakej trvácnosti toho bicykla. No a vedel som o týchto vapkách, tak som rozmýšľal, že si takú baterkovú vapku kúpim a vlastne toto keď som objavil, alebo respektíve dodávateľ mi to ponúkol, hneď mi zažiarili oči, pretože je to presne taká vec, je tam ten vysávač, fúkač pneumatik, je tam tá vapka, čo si necháte niekde v aute tú vec a je to také, že idete niekde na výlet s tým bicyklom a jednoducho teraz vy sa zablatíte, potrebujete ten bicykel naložiť do auta, prípadne na nosič. A viete sami, aké to je s tým zablateným bicyklom, sa naťahovať ten zablatený bicykel, nedaj Bože dávať niekde do auta, no proste nie je to nič príjemné. V tomto je tá vapka úplne perfektná. Ale poďme vlastne po poriadku. Ako som povedal, základ všetkého je nejaká takáto baterka, alebo powerbanka, akumulátor, už neviem, nazvime si to, alebo nazvite si to ako chcete. Má to nejakých 5000 mAh. Musím povedať, že som naozaj prekvapený, koľko to vydrží. V podstate som ešte ani to nedobíjal. A keď pozrete ukazateľ, tak stále mi ukazuje 3 čiarky. A to som s tým už umiel asi 2 bicykle a nafúkal asi 1 alebo 2 pneumatiky, ale iba bicyklové, samozrejme, nie také automobilové. Čiže základ je táto powerbanka. Tá má riešený takýto bajonet. Čo chcete používať, to na ten bajonet pripnete. Čiže dajme tomu, že máte to niekde v aute, niečo sa vám rozsype, potrebujete to vysať. Zoberete si proste vysávač z osady, tak toto pripnete na bajonet. No a nerobí sa mi to nič, musím si dať kameru na držiak, moment. No, takže máme tu baterku, máme tu vysávač. Ako som povedal, funguje to takýmto bajonetovým spôsobom. Čiže vy vlastne baterku zacvaknete, otočíte, zapnete baterku, no a môžete vysávať. Ten vysávač má 2 úrovne výkonu. Silovo ten vysávač vám naozaj bude postačovať, čo sa týka auta, keď niečo rozsypete. Fakt to nie je slabé, môžeme si to ukázať. V podstate toto je prvý stupeň a potom máte ešte druhý stupeň. Celkom príjemne to ťahá. V balení máte k tomu takúto kefku alebo nadstavec. Viete si ho dať buď dole, alebo ho použiť aj s kefkou. Čiže šikovná vec, vysávač. Test vysávača. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
A do dosť ťažko dostupných miest dáme nadstavec. Takže dáme nadstavec. Hevku nám v tomto prípade asi netreba. A s nadstavcom sa dostaneme ďalej zase. No dobre, to asi stačí na ukážku. Klasika, no keby ma teraz videli susedia, že si natáčam, ako vysávam auto. A však v pohode. Ako tá sranda, teraz keď ju chcete vysypať, tak má vlastne dva filtre. Toto odopnete, to je na bajonet. Vlastne vyberete hrubý filter, vysypete hrubé nečistoty. A vlastne v tomto filtri je ešte jeden jemný, tiež na bajonet. A to je vlastne takýto filter. Vyfúkate, čiže jemný filter. A vložíte ho. To je celý princíp. No. Vysávačík do auta. Keď ste dovysávali, vysávač dáte naspäť, ostane vám baterka, dajme tomu treba vám nafúkať nejakú pneumatiku. Vopchám do kompresora baterku a na kompresori si viem nastaviť presne tlak, aký chcem použiť. Dajme tomu idem fúkať dušu na bicykli, nastavím si 2 bary a iba to týmto tlačítkom spustím. Samozrejme najprv si k tomu dám hadicu, takisto v balení. A montujem hadicu a môžem fúkať bicykel. Po dosiahnutí tlaku, ktorý si nastavím, vlastne kompresor sám vypne. Čiže keď niečo idete fúkať, vy to proste len pripojíte na ventil, zapnete, idete preč, neriešite. Kompresor sa sám vypne, keď požadovaný tlak dosiahne. Ešte si môžeme ukázať vlastne, ako funguje tento kompresor na dofúkovanie. Takže koleso máme úplne sfúčané. Ťažko sa mi to robí jednou rukou. Nasadíme na ventil. No a môžem vám tam dať vlastne časovač. Čiže iba zapnem baterku, kompresor sa mi zapne, nastavím si, dajme tomu 2 bary a už len spustím. Teraz mi ukazuje aktuálny tlak, čiže 0 barov, keďže je koleso vyfúčané. Takže iba spustím a môžem vám tam dať vlastne časomieru niekde do videa, aby ste videli, že za koľko vlastne nafúkate úplne vyfúčané koleso. Takže spúšťam. Koleso napúkané na 2 bary, samo to vypne, odopnete, dáte čepičku a môžete ísť páliť. Čiže to je kompresor, šikovná vec. Mám ešte jeden taký čisto len kompresor, nie takto v sade. Nosievame to na motorky, prípadne keď ideme niekde ďalej na bicykli. Ako naozaj šikovná vec. Ďalej je tam nejaké nabíjanie, USBčko a nadstavce na loptu, prípadne keď chcete fúkať nejaké nafúkovačky. Ďalšia vec, v balení máte aj takýto držiak, ktorý sa pripne na tú baterku a v podstate teraz máte z toho držiak na mobil, ale s bezdrátovým nabíjaním mobilu. Čo znamená, pokiaľ to váš mobil podporuje, môj to konkrétne nepodporuje. Vy si túto celú baterku vložíte v aute do držiaka na pitie a vy máte zrazu bezdrátovú nabíjačku v aute, položíte mobil a začne sa to hneď nabíjať.
Vravím, ja bohužiaľ nemám bezdrátové nabíjanie na tomto telefóne, ale skúšal som to na kamarátovom mobile, hneď sa to zapne, iba to položíte a hneď začne nabíjať. Tak teraz som v aute, vlastne takto nejak to vyzerá, do držiaka na nápojov pekne vložíte, pokiaľ máte bezdrátové nabíjanie, tak vám to takto pekne drží v držiaku na nápoje. Po prípade samozrejme viete pichnúť do toho kábel a viete to nabíjať klasicky cez kábel ten mobil, čiže ako klasická powerbanka. Šikovná funkcia, máte to hodené v aute, sadnete do auta, hodíte tam mobil a mobil sa začne nabíjať. Takisto v balení je tento držiak a za mňa asi tá najpodstatnejšia vec, respektíve to, prečo som si to vlastne ja kúpil, je táto prenosná vapka. Zase vopcháte baterku, napojíte hadicu, druhý koniec hadice dáte niekde do zdroja vody, ako vravím, má to samo nasávanie, čiže kľudne to môžete druhý koniec ponoriť do kýbla, do nádoby s vodou, do bandasky, do čoho chcete. Vy nepotrebujete mať nejakú tlakovú vodu, vám stačí proste stojatá hociaká voda. Vravím, niekde ste na túre, chcete bicykel naložiť do auta, zastanete s bicyklom niekde pri nejakom potoku alebo pri nejakom zdroji vody, jeden koniec hodíte do potoka, vapkou umiete rýchlo bicykel a nemusíte taký zablatený, zasratý bicykel dávať do auta. Podľa mňa perfektná vec. Toto je presne ten typ veci, ale celkovo aj ten vysavačík, aj ten kompresor, to je presne ten typ zariadenia, ktorý myslíte si, že nepotrebujete, pokiaľ ho doma nemáte. A keď ho doma máte, tak potom zistíte, že vlastne je to taká blbosť, čo vám vie ušetriť naozaj veľa starostí. Ešte k tej vapke. Tá vapka má aj takýto bajonetík, ktorý naklapnete a vlastne tam máte možnosti roztreku. Hej, máte tam nejaký čisto len prúd, potom tam máte nejaký širší prúd a potom máte roztrek 15 stupňov, 25 stupňov, 40 stupňov a sprchu. Za mňa super, lebo ako viete, nie je dobre nejakým silným prúdom ostrekovať tie naše bicykle, prípadne niekde silným prúdom striekať na baterku alebo do ložisiek. Vtedy, keď idete okolo baterky, okolo ložíc, dáte si väčší roztrek. Samozrejme, ten prúd sa zoslabí a nie je to také invazívne, keď to tak poviem. No a čo sa týka sily tejto vapky, ja vám natočím video, ako s tým umývam bicykel. Samozrejme, nemá to výkon ako kúpna priemyselná vapka. Hej, teraz nerátajte, že s tým budete umývať, ja neviem, zámkovú dlažbu a podobné veci. Hej, to je nezmysel. Je to proste príručná vec, ale na umývanie bicykla, na umývanie nejakej motorky, núdzovo by som sa s tým nebal umyť aj, dajme tomu, auto. Samozrejme, nie kompletne, ale dajme tomu nejaké podbehy, prahy, prípadne také nejaké drobnosti. Hej, teraz som si odmontoval, čo som voľaký výfuk, alebo čo, nie, hej, výfuk som si odmontoval z motorky, keď som servisoval a bol zašpinený. Potreboval som ho opláchnuť, no tak som proste iba toto vytiahol a hneď som to ošpliechal. Nemusel som veľkú vapku rozoberať kvôli tomu. Ako fakt máte to po ruke, je to rýchle, perfektná vec za mňa. A ešte som zabudol, máte k tomu aj napeňovač. Tak normálne to seriózne napeňuje, čiže vy keď si tam dáte nejakú chémiu, nejakú aktívnu penu, tak to pripojíte jednoducho na tú vapku, bude vám to krásne napeňovať, čo vlastne potom to umývanie toho bicykla už má nejaký taký aj seriózny ráz, keď to tak poviem, s tým napeňovaním. Čiže má to ešte aj ten napeňovač. Všetko to je v tomto kufríku, čiže taká sada, všetko v jednom. No tak takto nejak vyzerá bicykel z klasickej prechádzky s obsom. No a ideme to skúsiť. Toto mi na tom príde najlepšie. Proste nerozbaluješ nič, máš to na baterky, dáš si takto kýblik, napustíš si vodu. Proste to tam takto iba namočím a poďme na to. Trysku si dáme tú úzku. Počkáme, kým sa nám natiahne.
Pozor na baterku, okolo baterky jemne. Dáme si tam trošku roztrek. Okolo baterky veľmi jemne. Tak bicykel je úplne dočista. Myslel som si, že ho len tak opláchnem, ale dá sa s tým krásne umyť úplne dočista. Všetko to hrubé, takéto najlepkavejšie blato, úplne v pohode. A presne mi vyšli dva takéto kýbliky, takže ja som s tým veľmi spokojný. Určite to je lepšie ako vyťahovať veľkú vapku za každým a ťahať vodu, káble a neviem čo. Ďalšia vec, keď ideme dať na bicykloch a teraz také zablatené, proste do auta ich nechceš dávať. Toto je úplne ideálna vec. Zoberieš si kýblik alebo malú bandasku, zoberieš si vapku na baterky, opláchneš a do auta dávaš čisté bicykle. Paráda. My nemáme nosič na bicykle, čiže... Ale myslím si, že aj na nosič je to fajn, keď si ten bicykel umieš a nedáš tam taký zablatený. Takže za mňa palec hore. Fúkár, kompresor, nabíjanie telefóna, všetko tam máš. Ešte vlastne čo ma napadlo, napríklad keď niekto býva v paneláku, tak si myslím, že toto ho vie hodne vyťahnuť z biedy, pretože ja neviem, ako mávate v paneláku bicykle, ale tipujem, že buď v tých kočikárniach, alebo sú tie bicykle, alebo si ich dávate dnuka do bytov. A ja si neviem predstaviť, že ako umývate proste tie bicykle, či sa musíte vždycky niekde zastaviť na vapke, lebo však v paneláku nemáte tlakovú vodu. Aj problém je zrejme naťahovať nejaké káble, kebyže si to chcete na veľkú vapku napájať. Čiže za mňa perfektná vec, proste zoberete si do kyblíka alebo do bandasky vodu, nemusíte ťahať káble, nič, opláchnete bicykel a bicykel môžete dať či už do bytu alebo do kočikárne. Parádna vec, alebo chcete dofúkať proste pneumatiku chytro, ako fakt sa mi to páči. Fakt je to fakt zaujímavá vec, normálne ani by som nepovedal, že to budem potrebovať. Je to dobré, fakt sa mi to vidí. Viete to kúpiť u mňa na e-shope, poďte to tam pozrieť. Ak sa vám to páči, vyskúšajte.